Čaute ľudia, toto je part 4, to je posledný part z Capybara Clicker 2. A potom budem natáčať dačo iné. A potom asi zase nebudem dlho vydávať videá. Ale asi shorty viac. Takže toto bude tak asi také krátke, neviem, alebo dlhé. Kto vie. Takže spravím to to je jedno, proste budem mať nejakú lepšiu kapibaru, skúsime spraviť, takže toto tu nakúpime, nie to nič robí, tak toto tu, to má to, čo má na hlave, brosky, to aké má oči vlastne, to čo je, to má taký chvost a to čo je v pozadí, GG. Capybara v prime. Teda co? Tu čo je? No, nie je to najlepšie, ale no. Vyzerá ešte horšie. Hell na. Brosky. To je lepšie americké. No, tak už nie. GG. Minieme to na nulu úplnú. Skúsime. Ježiš, už mám skoro úplnú nulu. A že úplnú chcem skúsiť. Že žiadne prachy nebude mať. Joj, poď. Ešte. Poď, na úplnú nulu chcem. Chcem úplne vynulovať, to sa asi nedá. GG. Som chcel, že až dovtedy neskončí video, ale asi sa nedá ani. Ale poď. Som mal iba 70 000 a to asi ide. Ja neviem, popravde ľudia neviem. 40 000? Možno, hej. Asi nebudem klikať. Teraz idem klikať na kapibaru. Nie, ešte kúpim niečo. Jak sedí? Chilluje si. Má takú coinu. 100 000 zarába, tak dáme do 100 miliónov. Alebo tak do 50 miliónov. To čo má za to, pánky? Také botasky do parády. To bude asi také 4 miliónové, jaké 4 miliónové video. 4 minútové, som chcel povedať. To, jak si tu tancuje? Tak to nic. Brosky si, no. Teraz sa postavila tá kapibara. A do 50 miliónov to nedáme. Dáme to do koľko? My to dáme tak do... Ja neviem. Teraz si do 30 miliónov. Takže asi ľudia čus. A ďalej budem asi natáčať nejaké fejkové Stillburner alebo ja neviem, a potom Roblox, takže čus.